Takže vás vítam u nového videa. No a v dnešnom videu si zahráme Sonic Rumble. No a predtým, než začne toto video, tak by som vás poprosil o like. Veľmi mi to pomôže a budete aspoň vidieť viac videí. A keď už ste pri tom, môžete sa napojiť na môj Discord server, kde máte hociaké giveawaye. Dobre, takže aby som vás už neotravoval, poďme už na to. A ešte počkam tu na toho typka vedľa mňa, aby 500 rokov tu na to... No, počkam, stopnem to. Dobre, už sa nám podarilo to začať hrať. Chorý. Dobre. Tak jaká mapa? Prosím, no je Sonic 3. No ešte že Sky Sanctuary. Ja sa zabijem. Normálne teraz takto sa pozrie na to video a uvidíme, že som povedal Sky Sanctuary zle, no tak ma zabije normálne. Normálne ja už ani asi neviem rozprávať podľa mojich výpočtov. Dobre. OK. Chcete dačo vidieť? Bác. Ne, tak to máte ešte to. Ne, what the... Moje nervy. Dobre, toto ešte, že... OK, tieto balóny rýchlo. Na, to nedám. Na... Prečo zrazu, keď to natáčam, tak mi to ide horšie? Jak keby to bol náschval. Normálne už sa mi to tu aj chcelo sekať. Normálne ja si ani nedám prvé kolo. To čo? Nedám, dobre. A za toto, čo sa tu nás stalo, urobím toto. Ahoj, rúž. Backshot. Dobre. No tak ideme na druhé, no. Mal som si dať asi ten ticket na ten Quick Rumble. Dáme, hej. Prečo to znie jak stream normálne? Bez chatu. Hej, Bčko som dal. Super. Ne. Takéto blbé normálne. Radšej by som chcel Sonic 3. Ale že o dosť radšej. Ne. OK, zatiaľ je to v pohode, som na 3. mieste. Len táto bombička ma tu neštve ako. Nechcem nadávať. OK, 4. miesto, to sa dá ešte. Ja som taký blbý, ale že až. No dobre, no. Ne, to tornádo ne... Ne, to fuj. To ňuňu. Dobre, rýchlo. Ne, normálne, ja musím prehrať kvôli tomu, že natáčam normálne. Normálne ako, prečo? Doslova hráme 6, môžeme, ja ho budem musieť pozerať, jak hrá. Ma neštvíte. Dobre, prosím. Ja to líbujem. Jež.
tak akože no, aspoň už som na druhom mieste. Nice. Ďakujem, no. Dobre, takže ideme si poklejmovať s pasou všetko. Dobre, a môžeme ísť Quick Rumble. Dúfam, že teraz nebudem taký hrozný, jak predtým. Čo dúfam, že nie. A napíšte mi, len taká jedna vec, napíšte mi do komentárov, že ak máte dáky, akože ktorú Sonic postavu najmenej máte radi. Za mňa to je asi ten, jak sa volá, napíšem, keď budem strihať tu na tento zo Sonic X, to je, že hrozný. Ten bol taký otravný. Hrozné. Ne, ja som ani nereagoval na toto. Hrozne. Dúfam, že to akože nebudú tí, čo... Ne, už som... Ale ne, tak Quick Rumble, no tak na tomto musím dať jedno. Je prvé miesto, no. Teda, som chcel povedať. OK. Keď som na 4. Ešte prišiel Shadow, čiže ešte môžem tu ako keby som ho tu chcel mať. OK, berem tie orby. OK. Zberme toto a ideme po ňom. Zadu ho backshotnem. Za čo? OK, na 3. mieste. Stačí mi len byť stačí mi byť na 3. a mám urobený tú jednu misiu. A som na 1., ale to podľa mňa dlho nevydrží. No, už som na 2., zase na 2. Vždycky, keď to hitujú ho. A toto ma dá a nie? OK. OK, musím nahitovať a dostať sa na 1. OK, idem, dovidenia. Je 2. miesto. Konečne. Dúfam, že aspoň S-ko. Nie, S-ko nemôže byť. S-ko nebude, to bude tak Ačko skôr. No, to bude určite asi Ačko. Ale mohlo by byť S-ko. S-ko! Normálne, Normálne. Prosím. Stále som na 2. Pod mňou je Sonic, ktorý typek, čo sa volá presne, že Sonic. Neviem, či sa to bude... Nič sa mi povedal. OK, medaile. Event pass. OK, tak ďalšie ringy. Yoink. Buy 59. Buy the call machine, tak to môžeme dať. Reklamu pozrieme. A čo dostanem za to? Čakaj, koľko dostanem, ale... Za play... Dobre, takže dostanem za to 100, čiže plus 10 ringov. OK, tu nás si poberem Season 1 skôr bonus. To možno bude trochu OP. Dúfajme. Claw Machine a idem pozrieť. Takže teraz mi to skrátovalo, alebo tak by som to povedal, ale nič, o také si neprišli, proste som si len pozrel reklamu a povedal, že dovidenia, čiže o nič také ste neprišli.